Vážení poslanci a poslankyne Žilinského samosprávneho kraja, zástupcovia zriaďovateľa školy, primátor mesta Tvrdošín, riaditeľ Strednej odbornej školy Lesníckej, milí hostia, kolegyne, kolegovia, študenti a absolventi, drahí priatelia školy, dovoľte mi, aby som vás všetkých srdečne privítala na slávnostnej akadémii pri príležitosti 40. výročia založenia našej školy, Strednej odbornej školy Lesníckej. Dnešný deň je výnimočný len pre nás, ktorí tu pracujeme a učíme sa, ale aj pre všetkých, ktorí túto školu za posledné 40 ročia formovali a pomáhali jej rásť. Dnes, keď si pripomíname toto významné výročie, môžeme s hrdosťou konštatovať, že naša škola prešla za uplynulé 40 ročia dlhú a úspešnú cestu. Spoločne sme vytvorili inštitúciu, ktorá sa stala nielen vzdelávacím centrom, ale aj miestom, kde sa formujú hodnoty, pozitívny prístup k životu a k práci a úcta k prírode. Snažíme sa každý deň nielen odovzdávať vedomosti, ale aj podporovať tvorivosť, zodpovednosť a tímovú prácu našich žiakov. Toto všetko by nebolo možné bez odhodlania a práce našich učiteľov, majstrov odborného výcviku a všetkých pracovníkov školy, ktorí svojim úsilím a zanietením vytvárajú prostredie, v ktorom môžu naši žiaci rásť a napredovať. Rovnako veľká vďaka patrí aj vám, milí rodičia, ktorí veríte v našu školu a podporujete svoje deti na ceste za odborným vzdelaním. Pri tejto príležitosti by som chcela poďakovať aj všetkým našim partnerom, firmám, inštitúciám a organizáciám, ktoré nám pomáhajú poskytovať praktické skúsenosti a možnosti uplatnenia pre našich absolventov. Vaša podpora a spolupráca sú pre nás neoceniteľné. Hoci máme za sebou 40 rokov, veríme, že to najlepšie nás ešte len čaká. Naďalej budeme usilovne pracovať na tom, aby sme boli miestom, kde sa rodia odborníci a ľudia so zmyslom pre zodpovednosť voči prírode a spoločnosti. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie, že ste tu dnes s nami a prajem vám príjemný a inšpiratívny deň plný spomienok na minulosť a pohľadov do budúcnosti. Na úvod tohto slávnostného programu si vypočujme tóny huslového dua Mária Kurajdu a Matúša Poláčika 4-ročné obdobia a dramatizáciu diela Drevený chlieb v podaní našich žiakov Jakuba Garbiara, Lukáša Šinála a Patrika Furiela.
Taký bol Adam Žuk. Ani dobrý, ani zlý, taký bol, ako bývajú ľudia, ktorí či v zime, či v lete lopotia, hrdlačia, ťahajú sa s drevom od neskorého rána do neskorej noci. Ani neuvažoval o tom, aký je. Nemal času na také pletky. Vyťahoval, navaľoval, robil do úmoru celé Božie dni. No jednako nemal z toho nič. Keď koncom týždňa dostal peniaze, vošiel do najbližšej krčmy, sadol si za stôl a prepil ich obyčajne do posledného haliera. Raz sa mu to stalo práve na štedrý deň. Snehu tej zimy navalilo vyše miery, ústatý kôň časom zastal, rozpačito sa obzrel a vtedy ticho bolo ešte väčšie. Nekonečné. Až otupne zaliehalo na uši. Prebral Adama Žuka striemot, takže za každým dvíhal bič a volal. Hijo! Hijo! Boli už hodný kus za dolným mlynom. Keď Adam Žuk, a zda preto len tak ponad plece, pozrel nazad. Ani nie naň, len tak ponad plece, mimovoľne. Ako by sa chcel presvedčiť, či nestratil vrece so serom. Nestratil. Vrece bolo na zadnej spojke priviazané reťazom. Ale čo to? Či ho oči klamú, či čo? Adam Žuk pozrel lepšie a na vreci sedelo decko v bielej kabanke so svetožiarou okolo hlavy. Rúčky malo zatisnuté kdesi pod pazuškami, z ťaby mu bola zima. Ale neusmievalo sa, ako sa také deti obyčajne usmievajú. Sedelo učupené a smutne hľadelo na ňa. Adam Žuk si pretrel oči dlaňou, pozrel ešte raz, ale keď prízrak dieťaťa nezmizol, prekvapeným hlasom zvolal. Ježiš, ty si to? Hej, ja som. Odvetilo dieťa. A kde si sa tu vzal? Vybuchlo zo Žuka. K vám idem. Už dávno som tam mal byť, ale ty si sa oneskoril. Znelo to ako výčitka. Adam Žuk aspoň pocítil, ako sa smutný, vyčítavý hlások prevliekol jeho dušou. Ako mu potriasol srdcom. Veru, oneskoril sa. Dnes je svätá noc. Žena ho čaká, deti ho čakajú a on na hodinu od dediny, od domu. A keby len to, ale prepil všetky peniaze a ide domov bez haliera, opitý ako snop. Zaškaredil sa Adam Žuk a kajúcim hlasom opakoval. Oneskoril. I opil si sa. I opil. Priznával sa Adam Žuk temer s plačom. Ale Ježiška Žukovo kajanie veľmi nedojalo. Uprel na ňo podozrievavý pohľad a nahnevaným hlasom sa spýtal. A prečo si sa opil? Adam Žuk sklonil hlavu, mlčal. Potom po hodnej chvíli, dutým, z ťaby zo studne vychodiacim hlasom odvetil. Keby som ja vedel. Keby som ja vedel. A ktože to má vedieť? Spýtavo pozrel na ňo. A Adamovi Žukovi sa pod tým pohľadom chcelo prepadnúť pod zem. Hrozne sa ho to dotklo. Hľa, opil sa a nevie, prečo sa opil, ako je to možné. Prečo som sa opil? Ja ti poviem, keď chceš vedieť, prečo som sa opil. Kto nezvážal drevo z lesa, verím tomu, že ťažko tomu uznať. Ťažko, prečo sa my tu opíjame. Ale... Adam Žuk zoširoka hodil rukou. I odplul si, ako by to všetko nestálo za reč. No po chvíli sa jednako vschopil a už miernejším, tichším hlasom pokračoval. Leto, alebo zimňa. Pre mňa jeden párok. Zad mi stávam, zad mi odchádzam do lesa. No leto by ešte ušlo. Ale zime, keď mrzne, až tak praští. Veru Bože, je to pre psa robota.
vyhrubovať drevo spod snehu, opínať ho reťazmi, vytrhať z ľadu a každú chvíľu čakať, že zabije teba alebo koňa. Ruky ti pritom tuhnú, uši, nohy si necítiš. Celý si ako to drevo, čo vezieš. Ideš, fjokáš, zatieraš hore vrškami, až ti kĺby praštia. A čo zarobíš za deň? Pár mizerných korún, to je nič. Ja viem. Už to tak bolo, že Adam Žuk zahreší, ako to len furmani a drevorúbači vedia. Bezohľadne, úkrutne. Sedel tak chvíľu, zvykajúc sebe, no potom si pretrel oči rukávom, zasmrkal a hlasom akoby z veľkej diaľky prichodiacim pokračoval. Drevo, drevo, celý boží deň len drevo. Zima v ruky, zima v nohy, zima v srdci. Prídeš do dediny tuhý ako cepy. Dostaješ niekoľko mizerných korún i? Či sa ti nechce zahovoriť? A ako? Ako by ťa 100 koní neudržalo. Vôjdeš, rozkážeš si, vypiješ a cítiš, ako sa to všetko zohrieva, prebúdza a začínaš žiť a pozorovať, že žiješ. Čo viete o našom živote, tu dolu v lesoch. Lesy od vás hora sú také krásne, v lete zelené a v zime biele. Ale my dolu v lesoch bijeme sa s drevom a jeme drevený chlieb. Tvrdý je to chlieb, tvrdý, oca jeho, drevený, veru drevený, lámu sa v ňom zuby, lámu sa životy a preto dobre Pane zabudnúť na jeho biedu, aspoň na chvíľu, preto dobre zabudnúť na jeho tvrdosť, na trampoty, ba aj na to, že si na svete. Adam Žuk sklonil hlavu a mlčal. Ale Ježiš sa už neozval. A tak išli vedľa seba bielou nocou, išli ďalej domov. Ďakujem našim žiakom a dovoľte mi, aby som na pódium pozvala dlhoročného zamestnanca tejto školy, Františka Murina, ktorý nás bude sprevádzať spomienkami na školu a dôležitými udalosťami. Vážení a ctení hostia, milé kolegyne, vážení kolegovia, milí žiaci, každé jubileum je príležitosťou na spomienky a stretnutia, ale aj na bilancovanie dosiahnutých výsledkov. 40 rokov je v dejinách iba zlomok času, ale v živote človeka 40 rokov môže byť významným obdobím, lebo stredný vek predstavuje obdobie istoty, múdrosti a získaných skúseností. Škola ale vekom nestarne. Čerpá silu z tradícií a poznatkov, ktoré tu zanechali pedagógovia, absolventi školy a stále noví žiaci ju robia mladou a neustále rozvíjajúcou. Prosím pána riaditeľa Strednej odbornej školy lesníckej, pána inžiniera Viliama Gerčáka o slávnostný príhovor. Vážení páni poslanci, páni poslankyňa, zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja, vážení zástupcovia zriaďovateľa našej školy, vážení zástupcovia zamestnávateľov, vážené dámy, páni, milí žiaci, milé kolegyne, milí kolegovia. Srdečne vás vítam na tomto našom podujatí, ktorým si pripomíname 40 rokov fungovania našej školy. Spolu s zamestnancami školy si veľmi vážim, že ste si našli čas a svojou osobnou účasťou prispievate k nezabudnutelnej atmosfére tohto pre našu školu významného podujatia. Niektorí z vás sa tu vidíte navzájom možno po prvýkrát, z istotou však môžem konštatovať, že nás všetkých tu prítomných spája jeden jediný bod a tým bodom je Stredná odborná škola lesnícka v Tvrdoštine. Práve ona a jej už 40-ročná história je dôvodom nášho, pevne verím, že milého a príjemného stretnutia. Dianie v škole ako vzdelávacie ustanovizne je predovšetkým
o ľudských bytostiach v podobe žiakov, ich rodičov, učiteľov, majstrov odbornej výchovy, aj ostatných nepedagogických zamestnancov, ktorí tvoria neoddeliteľnú súčasť pre správnych od školy pri výkone hospodársko-ekonomických a technických činností a samozrejme verejnosti. 40 rokov existencie, prosperity a rozvoja našej školy je jasným dôkazom o správnosti rozhodnutia o jej zriadení. O ľuďoch, ktorí boli aktívni pri jej zrode, o viacerých významných medzníkoch i ďalších udalostiach, ktoré sprevádzali dianie v nej, sa dozviete počas programu tejto akadémie, tohto nášho stretnutia. Je mnoho faktorov, ktoré ovplyvňujú život každej školy. Nesporne k nim patria aj tí, ktorí vytvárajú podmienky v školstve a rámcovo určujú jeho smerovanie cez prijímané právne predpisy či metodické usmernenia výkonom štátnej správy v školstve, spracúvaním koncepcií rozvoja a podobne. Stojac tu pred vami mám pocit radosti, aj mi veľkou cťou a potešením, že môžem pozerať do tvári ľudí, ktorí boli pri zrode našej školy i pri mojom vstupe do školstva pred viac ako 20 rokmi a sprevádzali ma v mojich začiatkoch ako moji nadriadení alebo kolegovia. Z vedúcich to boli bakalár Jožko Krajčí, magister Jan Koštech ako hlavný majster odbornej výchovy, inžinier Karol Košovan, ekonóm školy, pani magistra Gitka Šulcová, zástupkyňa riaditeľa školy pre teoretické vyučovanie. Z kolegov a kolegyň ste to všetci vy tu prítomní a mnohí ďalší. Veľmi mi chýba možnosť zvítať sa s inžinierom Jankom Vorčákom, PhD, ktorý 21 rokov svojho života venoval našej škole, prijímal ma do zamestnania a s ktorými bolo dopriaté absolvovať veľa pracovných stretnutí a rozhovorov s kolegom, bakalárom Stankom Štiťákom, tvorcom dobrej nálady v kolektíve, magistrou Erikou Reguliovou, bakalárom Andrejom Bránickým. A ja som mal tú česť s nimi spolupracovať, ktorí nás žiaľ už navždy opustili. Som presvedčený, že aj takáto spomienka má svoje opodstatnené miesto. Žiadna škola nemôže byť pri plnení svojho prioritného poslania izolovaná od okolitého sveta. Naša škola nie je výnimkou. Stredná odborná škola Lesnícka, dnešná oslávenkyňa, prechádza procesom reforiem. V školstve my spoločne, moji milí kolegovia a kolegyne, plníme povinne množstvo úloh, z toho vyplývajúcich, ale aj ďalšie úlohy z vlastnej iniciatívy, ochoty a zanietenosti pre celkový progres v škole. Proste robíme niečo naviac. To sú rôzne aktivity pre žiakov našej školy, žiakov základných škôl, verejnosť, dôchodcov, ochranu prírody, pre životné prostredie i športové vyžitie. V súčasnosti škola spolupracuje s 54 zamestnávateľmi v školskom systéme vzdelávania a 9 zamestnávateľmi v systéme duálneho vzdelávania. Vyslovujem týmto zástupcom zamestnávateľov veľké ďakujem. Za vytvorenie možností pre podporu získaných nových zručností pre žiakov školy a pedagógov majú svoje nenahraditeľné miesto partnery v zahraničí, ako sú Bedogurský park národový Zavoja Poľsko, firma Jafo Benny Bart Nemecko, Stredná škola gastronómie, hotelníctva a lesníctva Bzenec, Stredná škola strojovecká lesnícka Štemberg, Integrovaná stredná škola Vysoké nad Jizerou, Stredná odborná škola Friedrich Místek a spolupráca s nimi v rámci programov Erasmus Plus a Interreg. Ďakujem im za spoluprácu. Škola dosahovanými výsledkami a možnosťou osláviť svoju 40-ku presviedča počas celej tejto doby o svojej životaschopnosti a opodstatnenosti rozhodnutia prijatého pri jej zriaďovaní. Zanietenou prácou všetkých zamestnancov školy, výsledkami žiakov školy, podporou zriaďovateľa, zamestnávateľov, partnerov pri projektových aktivitách, odborných stážach žiakov a zamestnancov školy a sponzorov má škola v tomto školskom roku 254 žiakov,
čo je najvyšší počet žiakov za celú dobu svojej existencie. A keď spomeniem fakt, že sme stále žiačisto chlapčenská škola, prakticky oslovujúca a pracujúca s polovicou populácie žiakov končiaci základnej školy, o to je táto skutočnosť pozoruhodnejšia. Na výchove a vzdelávaní, ako i na celkovom chode školy, sa podieľa 42 zamestnancov školy. Pri tejto príležitosti chcem z tohoto miesta poďakovať všetkým bývalým a súčasným zamestnancom našej školy za vykonanú a vykonávanú prácu v prospech školy, prácu pri výchove a vzdelávaní našich žiakov, aj pri zabezpečovaní nevyhnutných činností súvisiacich s chodom školy a popriať vám, nám aj žiakom spoločne hlavne pevné zdravie, veľa vzájomnej úcty, porozumenia a rešpektu, správne zdravú súťaživé prostredie, priamu a pravdivú vzájomnú komunikáciu, veľa úspechov v spojení s kreativitou všetkých zamestnancov školy, motivovaných na dosahovanie úspechov, cielenej a vecnej podpory od zriaďovateľa, žiakov ochotných učiť sa, úspešné plnenie všetkých úloh, smerujúcich k zachovaniu a napredovaniu vzdelávania, ponúkaných učebných a študijných odboroch. Proste všetko len to najlepšie do ďalších mnohých rokov fungovania a rozvoja Strednej odbornej školy lesníckej v Tvrdošíne. Ďakujem. Teraz prosím zástupkyňu Žilinského samosprávneho kraja, pani magisterku Benedekovú o príhovor. Príjemný dobrý deň. Je čarovné tu byť, pretože tá vôňa dreva, vôňa lesa je tu cítiť úplne nádherne. Neviem, či to cítite aj vy dolu, ale tieto stromčeky, to už sú Vianoce za chvíľočku, takže je to krásne. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. A dovolte mi pozdraviť všetkých v mene pani predsedničky Eriky Jurinovej, ktorá sa bohužiaľ nemohla dnes zúčastniť kvôli pracovným povinnostiam, ale poslala nás a my sme tu oveľa radšej možno a radi, že môžeme byť s vami a tešiť sa z tejto krásnej oslavy. Vážený pán riaditeľ, vážení pedagogickí, nepedagogickí zamestnanci školy, vzácni hostia, milí študenti, rodičia, priatelia školy. Drevo je úžasný dar ľudstvu, to asi súhlasíte so mnou všetci. Aby sme mohli dýchať, potrebujeme stromy, veď oni sú veľkými producentmi kyslíka a zároveň aj odburávajú ten kysličník uhličitý. Aby sme mohli vyrobiť drevo, teplo a zapáliť oheň, potrebujeme opäť drevo. Aby sme mohli vyrobiť papier, aby sme mohli postaviť dom, vyrobiť nábytok, na všetko potrebujeme drevo. Práve pod stromami nájdeme vždy tieň, ktorý nás uchráni pred horúcimi lúčmi slnka. Mesto Tvrdošín leží v nádhernom prostredí, obklopenom lesmi, ktorého predurčuje k aktivitám v oblasti lesného hospodárstva a pôdohospodárstva. Aj preto teda bola v roku 1984 práve tu zriadené Stredné odborné učilište lesnícke na prípravu kvalifikovaných pracovníkov. Som poctená a teším sa, že sa stretávame na podujatí, ktoré je oslavou završenia 40 školských rokov činnosti tejto školy. Na jej strome života je vytvorených 40 letokruhov, ktoré symbolizujú množstvo absolventov, ktorých škola pripravila pre život. Vy, vážení pedagógovia, majstri odbornej výchovy, ste vždy dávali a dávate vedomostný a praktický základ do profesionálneho života vašim žiakom, aby ste teda v ňom mohli vybudovať tú najlepšiu a najkrajšiu stavbu svoj vlastný život, svoju vlastnú cestu. Preto pri príležitosti tohto milého 40. výročia založenia Strednej odbornej školy lesníckej v Tvrdošíne vzdajme v dnešný deň hold
a úctu lesu a drevu. Vzdajme v dnešný deň hold a úctu vašej škole, vám, vážený pán riaditeľ, vám, vážení zamestnanci, vám, milí študenti, vám patrí dnes tá úcta a hold. Som presvedčená, že teplo, sila, pevnosť stromov a srdce hory sa nachádza v každom jednom z vás. Ďakujem. Ja si dovolím ešte zobrať slovo a v mene pani predsedníčky Žilinský samosprávny kraj odovzdá pánovi riaditeľovi, týmto ho prosím, aby prišiel k nám na pódium. My sme odovzdali listinu Literas Memoriales pri príležitosti 40. výročia zriadenia tejto školy. Pán riaditeľ, tak ešte tu ku mne. Pani predsedníčka poverila takou krásnou, milou udalosťou. Vedenie župy sa rozhodlo, že pri tejto príležitosti odovzdáme ďakovný list pánovi riaditeľovi za jeho veľký prínos pre rozvoj vašej školy, za to, že ste naštartovali školu do duálneho vzdelávania, my si to veľmi vážime. Takisto vážime si vašu prácu, keď organizujete medzinárodné súťaže, či je to drevorúbač junior alebo autoopravár junior. Stojí za vami veľký, veľký kus práce a preto si dovolíme vám odovzdať. Žilinský samosprávny kraj udeluje ďakovný list inžinierovi Viliamovi Gerčákovi za odbornú prácu, profesionálny prístup, významný rozvoj SOŠ Lesníckej v Tvrdošíne a podporu odborného vzdelávania a prípravy v Žilinskom samosprávnom kraji. Tvrdošín, 29. október 2024, podpísaná inžinierka Erika Jurina. Spoločenstvo tu prítomné, vlastne toto, čo držím v rukách, je zásluhou vás, milé kolegyne, kolegovia, milí žiaci, postupom času 10-11 rokov tej mojej činnosti. Nie moja zásluha, je vaša. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďalej poprosím primátora Tvrdošína, inžiniera Ivana Šašku o príhovor. Pekný a príjemný deň všetkým, ktorí sme sa tu zišli na tomto milom stretnutí tohoto výročia 40. vzniku tejto školy, kde vás aj ja všetkých takto vítam tu v našom meste, tu v tejto našej sále, ktorá má tiež 40 rokov. Zhoda náhod, samozrejme. A zhruba 40 rokov, kde aj ja pôsobím v tomto meste ako primátor tohoto mesta. A človek si pamätá veľa, samozrejme, aj spôsobení tejto školy. A najmä s jej vznikom, ako to začínalo, ako sa tá škola tu udomácnila. A potom vlastne 40 rokov vychovávala novú generáciu, najmä lesnícku, ale vychovávala teda aj tú našu mládež Oravy vôbec pre život, tak ako to bolo a je aj doteraz. Chcem sa poďakovať samozrejme vôbec všetkým, ktorí to tu tak nejako zvládli a najmä teda verím, že teda aj do budúcna tá škola bude prosperovať.
podmienky, ktoré sa tu vytvárajú pre absolventov alebo pre študentov týchto škôl, aj v našom meste by som povedal, že sú nie také najhoršie. Máme tu na samozrejme plaváreň, máme tu na tenisovú halu, máme tu na ľadovú plochu, kde už teda vlastne títo študenti alebo títo žiaci tejto školy navštevujú, ale najmä aj chodia do týchto zariadení a najmä teda vlastne aj majú to ako takú telocvičnú pre ich pôsobenie v tejto škole. Takže želám naozaj všetkým a aj tu prítomným, ktorí sme sa tu zišli, všetko dobré a veľa úspechov v ďalšej práci. Ďakujem. Teraz prosím človeka, ktorý sa ako prvý začal zaoberať myšlienkou založenia učilišťa. Prosím o príhovor pána doktora Milana Mikláša. Vážení dámy, vážení páni, vážení kolegovia, pán riaditeľ, žiaci milí, dovolte mi, aby som aj ja povedal niekoľko slov. Pri takýchto príležitostiach obyčajne treba povedať to, čo sa stalo, poďakovať tým, čo urobili a popriať všetko dobré do budúcna. To, čo sa stalo, už bolo povedané. A poďakovať treba mojimi ústami predovšetkým tým, ktorí sa tohoto dňa, naši kolegovia vzácni, nedožili. Poďakovať vám, ktorí tohoto krásneho dňa ste sa dožili a spoločne môžeme sa tešiť zo 40-ročnej dejinnej histórie školy. Vy všetci aj tu, chlapci, ktorí so mnou sedíte, dovolte, aby som vám chlapci, lebo vtedy ste boli všetci chlapci, keď sme túto školu začali, otvorili a vytvorili podmienky na zdarný štart. Vy všetci ste v čase a v priestore boli osobnostiami nenahraditeľnými. Patrí vám veľká vďaka. Bez vás by sme dneska tu neboli, bez vás by táto škola nebola taká, aká je. Na Slovensku nás bolo vtedy, keď sme začínali, viacej škôl. Dneska to je samozrejme drobnejšie a mnohé sú práve školy, ktoré sú viac účelové, sú združené a všelijaké. Naša lesnícka škola je čistá lesnícka, venuje sa lesníctvu a to je dobré. Venuje sa lesníctvu tu, nie len na Orave, ale aj pre druhé oblasti, pre ktoré vychová mlať. Je to fantázia. Ďakujem vám, ďakujem mestu, Ivko, aj tebe za pomoc, keď sme školu začínali. Pretože aj vtedy boli časy, kedy čokoľvek nové, keď sa rodí, bolo ťažko, lebo nič nové sa nerodí ľahko. Ani táto školická sa ľahko nerodila. Príprava trvala možno 10 rokov na rôznych úrovniach, kým sa teda škola mohla začať. Neboli budovy, neboli učitelia, neboli majstri odborného výcviku, nebolo nič. Zelená lúka. A z tej zelenej lúky dneska je tá fantázia. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem pekne prvému riaditeľovi Stredného odborného učilišťa lesníckeho, doktorovi Milanovi Miklášovi. Mimochodom prijímal do zamestnania aj mňa ako 27-ročného. Ďalej prosím o slovo pána bakalára Jozefa Krajčího, ten, ktorý ako prvý sa ujal vedenia miestneho odlúčeného pracoviska strednej, teda učilišťa v Banskej Štiavnici. Dobrý deň, prajem.
Keď som pred 15 rokmi odchádzal zo školy, tak som mal na sebe túto uniformu. Aj s tými insigniami, ktoré vtedy naše funkcie boli poznačené. No, do nohavíc som dosť ťažko vošiel, vrch sa ani nepokúšam zapnúť, ale tie spomienky, keď sme mali ešte líniu do týchto nohavíc a do tohto kabána, sú prekrásne. 84. rok, ja som ešte v tom čase robil na IRD SMP v Zuberci, robil som agronóma špecialistu, keď môj predrečník, pán doktor Mikláš, povedal, poď a budeš robiť na lesníckej škole v Trdošine. Viete si to predstaviť, čo to bolo? Ja, ktorý som mal od doma, mám teda ešte, chvála Bohu, mám manželku, ktorá od 18 rokov robila v školstve a tie nekonečné diktáty a písomky a podobné veci. A deťom úlohy a Petorku dali. Pane Bože, ja toto mám robiť. Mali sme 4 deti, ale máme 4 deti, vedeli sme asi ako s deťmi narábať, ale pedagogickú školu istotne. A tak chcem teda poďakovať v prvom rade, pre mňa to bolo vtedy v prvom rade, vedeniu našej priemyslovky vedľa. Nebo pánu riaditeľovi, pani zastupkyni, ktorí mi v podstate pomohli do detailu všetko. To, čo okolo školstva má byť, kde som nevedel ani ako vyzerá triedna kniha. Nevedeli sme ani čo, kde v tej triede bude ako robiť, kto to bude robiť. Hej. V skutočnosti, tak ako spomína pán Mikláš, začali sme na zelenej lúke. Chvála Bohu za pomoc tých ľudí, ktorí v tom čase, v tom vedení boli, sme mali prvých 42 žiakov. Tých žiakov nám dodalo podnikové riaditeľstvo Žilina. A tu chcem tiež spomenúť to, že na mnohé múdre a dobré veci táto doba zabudla. Podnikové riaditeľstvo Žilina malo 7 lesných závodov. Keď som už potom ďalej chodieval na porady, tak sa ma opýtal generálny riaditeľ, koľko máš žiakov na daný rok. Povedzme 50, 60, boli, otvárali sa dve triedy, mechanika opravára, mechanizátor lesnej výroby. A teraz sa on začal pýtať svojich kadrovčíkov. Ty v Žiline koľko máš žiakov? 5. Koľko ti ide do dôchodku? 12. No a tých 7 kde zoberieš? Takže budeš o 2 viac. Takže nábor žiakov sme nerobili my, ale robili si tie vlastné podniky, ktoré si takto vytvárali svoju pracovnú silu. A bolo dobrotou, alebo bolo výhodou toho, že v podstate to boli deti lesníkov alebo lesných robotníkov, ktorí už v tom čase mali kus toho profesionálneho zamerania za sebou. Oni už vedeli, ako čo otec robí, vedeli aj mama, ako išla do lesa a robila tam. Takže toto bola veľká výhoda. A veľká výhoda bola potom aj, že sme mali internát, aj tu pán Valachy, ktorý bol vedúci výchovy vtedy. A na tom internáte sa nám stretlo, dá sa povedať, 7 druhov detí zo 7 okresov. Jedni vedeli hrať, druhí vedeli spievať, tretí boli v tom šikovní, A to bolo dobré, že toto nám prinášalo úžitok. Prišli skúsenosti aj tých detí. A ďalšou veľkou výhodou bola naša škola, že boli sme v kraji, kde v tom čase bolo veľmi veľa krásnych lesov. To, čo sa nám po tej kalamite stalo, to už teraz je torzo. Ale v tom čase v podstate naše deti, naši žiaci od prvého dňa robili to, čo dnes tam s takým velikánskym pátosom hovoríme, duálne vzdelávanie. Aby som sa ani nerozreštil, pretože to je to vo mne, prepáčte, bol som tu 26 rokov, takže od toho začiatku tak všeličo sme museli preskákať. A preto s mnohými chlapcami som sa stretol, ktorí vyšli z našej školy, pamätajú sa ma ešte. Teší ma to, že sa držia pri tom remesle lesníckom, aj keď mnohí odišli kade, ale budú mnohí z nich pamätať, keď si spomenú, ako som hovoril. Keď zo školy vyjdeš, neseď materi pri sukni doma. Choď robiť hocičo choď robiť. Choď, len aby sa postavil na vlastné nohy a potom možno sa zorientuješ,
vrátiš sa k tomu, čo sa vzdelával, alebo sa dozdelávaš, ale neostaňte doma. Robte, vytvárajte hodnoty, seba uplatňujte v tom živote. Takže na ten záver by som chcel poďakovať všetkým tým, ktorí sme na začiatku boli. Nebudem menovať, nebolo nás síce veľa, ale nebudem menovať. Potom postupne sa kolektív rozšíril až na tých 42 zamestnancov, ako je dnes. Len vám popriať dobré zdravie. Všetci tí, ktorí ste tu a máte možnosť, aby tam bola aj nejaká korunka príspevok, aby tam bolo niečo sponzorské. Ja tu predsa len vyzdvihnem pána riaditeľa Štýlu z Košic. Ten nám tak pomohol, ako si neviete predstaviť, pretože jedno krásne ráno sme našli v sklade bez píl. A na druhý deň bolo treba ísť na prax. A na tretí deň tie píly nám doviezli. Oni nám ich dali a my sme ich postupne splácali, aby sme tú prax mohli vykonávať. To boli veci. Vždy stáli pri nás, keď sa organizovali súťaže, či to boli v rámci školy alebo v rámci medzinárodných situácií. Takže jemu by som chcel osobitne poďakovať. Takže na záver prajem vám veľa dobrého zdravia, šťastia, no tú hromadku peniazy, aby bola, pani zastupkyňa, povedzte, že potrebujú peniaze. Aby ste to dovybavovali, aby nám žiaci neprišli do lesa. My sme ich učili na LKT 75 a ono už v tom čase tam behala 81. Takže chlapci zírali na to, čo to je za stroj. Škola by mala mať prvé stroje, prvé technológie, prvé vedomosti o tom, čo ide dopredu, aby toho žiaka mohlo na to pripraviť. Bez toho to nepôjde. A toto musí školstvo robiť. Vám prajem, aby sa vám darilo, aby vás v prvom rade úrazy obchádzali, pretože to je už to posledné, keď sa niečo stane. A dnes táto škola žije. Nepoviem, či ešte 40 nech žije, dokedy ju bude potrebné. Ďakujem vám. Pána inžiniera Romana Machaja, ktorého prosím o slovo. Ďakujem za slovo. Volám sa Roman Machaj. Je o tom už asi 20 rokov, ako sme nastúpili ako mechanizátor lesnej výroby na strednom odbornom učilišti Lesnícke, sa to vtedy volalo. Zažili sme ešte starú budovu, ako asi posledný ročník. Boli to spomienky krásne. Chodili sme na odborný výcvik, či už naši pedagogickí pracovníci, majstri odborného výcviku sa nám s trpezlivosťou venovali. Učili nás všetky tie základné veci ohľadom technológie, praktických a teoretických vedomostí a samozrejme bezpečnosť pri práci. Zároveň sa týchto chcem poďakovať všetkým pracovníkom pedagogickým, pánovi riaditeľovi Nebohému, pánovi Janovi, doktorovi pánovi Janovi Horčákovi, ktorý už nie je medzi nami. A keď poviem, že som absolvent lesníckeho učilišťa alebo lesníckej školy terajšej, tak všetci s nejakou takou úctou a takým rešpektom sa na mňa pozerajú, lebo vedia, že absolventi tejto školy kdekoľvek prišli, robili vždy dobré meno a za to asi patrí vďaka vám všetkým. Nie som nejaký rečník, ale tak asi tak zhruba som to chcel nejak zhrnúť. Tak ďakujem pekne za slovo. Prosím o príhovor ďalšieho nášho absolventa, Mareka Lubasa. Všetkých vás pozdravujem, prajem pekný deň. Ja som v tejto škole začal chodiť v roku 2007. Zmaturoval som v roku 2011. Táto škola mi asi chýbala, tak po 2 rokoch som sa vrátil a spravil som si ešte odbor lesný hospodár. Ďakujem všetkým učiteľom, všetkým majstrom, ktorí ma privedli k lesníctvu. Dali mi do života veľa praxe, veľa papierov, čo som tu urobil. Ďakujem pánovi majstrovi, ktorí ma zaškolili k súťažiam v drevobačstve, v ktorom pokračujeme doteraz. A prajem absolventov, aby to lesníctvo ich bavilo a pokračovali v našich štapájach, čo sme tu vyštudovali. Ďakujem.
Počas 40 rokov v našej škole pôsobilo a pôsobia pedagogickí aj nepedagogickí zamestnanci, ktorí tu zanechali kus svojho života, a v laviciach sedeli stovky žiakov, ktorí tu prežili nezabudnutelné chvíle svojej mladosti. Dovolte mi teraz nahliadnúť do histórie a pripomenúť niekoľko dôležitých medzníkov v živote našej školy. Bolo to v čase, keď sa stretli dvaja dobrí kamaráti, lesníci. Mali také spoločenské postavenie, aby mohli rozhodovať alebo byť aktívni pri prijímaní vážnych rozhodnutí. Stretnutie bolo čisto náhodné. Citujem. Využil som prítomnosť môjho kamaráta, ktorý mohol a mal čo povedať do slovenského lesníckeho vzdelávania. Ivan, a ty vieš o tom, že skoro vo všetkých iných oblastiach Slovenska máme lesnícke učilištia, len my tu na severe nemáme. A ty to riadiš. Nie je ti to ľúto? Rozhovor pokračoval o využití lesných kolesových ťahačoch, lesnom pásovom vyťahovači a motorových pílach. Na juhu pri Bratislave, kde vyrábajú a pestujú hrozno, dorábajú víno, majú takú školu a my nič. Mal by si sa o tomto návrhu vážne uvažovať, aj niečo v tomto smere urobiť. Ja ti pomôžem a keď bude treba, máš tu aj prvého riaditeľa. Počúvaj, Michal, to, čo mi hovoríš, nie je celkom nemožné a určite aj veľmi potrebné. Len mi teraz povedz, kde zobrať priestory alebo peniaze na výstavbu novej školy. Po ďalšom rozhovore zaznel prísľub. Budem priestory hľadať. A keď aj spod zeme, tak ich vyberiem. Musím ich nájsť. Z titulu zastavenia ďalšej etapy výstavby mesta musela odísť na iné pracovisko stavebná firma. Táto vybudovala a užívala pre svoje potreby dvojposchodovú robotnícku ubytovňu. Zo zákona každé takéto zariadenie treba zlikvidovať. Tak to nie, povedal som si, a už za horúca som začal o túto budovu sa zaujímať. Keby sa nám tak podarilo túto budovu dostať do užívania, to by bol súci začiatok. A ďalej, to je na nás a na našej chuti. Podarilo sa. Neuveriteľné. Do tohto horského prostredia v roku 1984 okresné orgány na Orave a podnikové riaditeľstvo štátnych lesov v Žiline plánujú založenie stredného odborného učilišťa lesníckeho. Rozhodnutie vybudovať lesnícke učilište v Tvrdošíne bolo motivované zabezpečením dostatočného počtu kvalifikovaných lesných robotníkov pre potreby prevádzky severoslovenských štátnych lesov v Žiline. Slávnostné otvorenie školského roka v škole pod názvom Stredné odborné učilište lesnícke, miestne odlúčené pracovisko v Tvrdošíne, sa uskutočnilo za prítomnosti zástupcov okresných orgánov mesta Tvrdošín, Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky a Ústavu pre výchovu a vzdelávanie pracovníkov lesného a vodného hospodárstva vo Zvolenie dňa 1.9.1984. Prvým vedúcim Stredného odborného učilišťa lesníckeho MOP v Tvrdošíne sa stal bakalár Jozef Krajčí. Prvé dve triedy boli zriadené v prízemných priestoroch internátu Strednej priemyselnej školy. Neskôr sa prebudovali priestory bývalej kuchyne a jedálne Strednej priemyselnej školy na 4 učebne, zborovňu a sociálne zariadenie. Technický stav budovy dlhodobo nevyhovoval po hygienickej a priestorovej stránke, preto sa začalo intenzívne pracovať na projektovej príprave a výstavbe prístavby k internátu. Pre odborný výcvik sa prispôsobila aj budova pod krížom, ktoré sú doteraz dielne odborného výcviku pre ručné spracovanie kovov a dreva. V autoškole výcvik zabezpečovali inštruktori zo Stredného odborného učilišťa lesníckeho Sigord
a 2 externisti. Prví absolventi kurzu na skupinu T opúšťali priestory školy v roku 1987. V roku 1988 nastal druhý významný medzník v histórii školy. Škola ako miestne odlúčené pracovisko EZO Lesníckeho v Banskej Štiavnici sa po 4 rokoch osamostatnila a s novým názvom Stredné odborné učilište lesnícke v Tvrdošíne začala novú etapu fungovania. Prvým riaditeľom Stredného odborného učilišťa lesníckeho v Tvrdošíne sa stal doktor Milan Mikláš. Pri Oravskej priehrade na pozemkoch štátnych lesov sa vybudovalo trenažérové pracovisko pre nácvik práce s motorovou pílou, lesným kolesovým traktorom, univerzálnym kolesovým traktorom, hydraulickou rukou a pre výcvik výstupu na stromy pre zber semien lesných dreví. Pán riaditeľ dohliada, aby učiteľ požadoval od žiaka predovšetkým to, čo potrebuje pre život, čo môže a musí zúžitkovať pri svojej práci v lese. Pán riaditeľ, som rád a hrdý, že brány školičky opúšťajú majstri svojho remesla. Mnohí z nich na súťažiach zručnosti stali sa a sú nielen majstri Slovenska, ale aj majstri sveta. Nie je a ani nemôže byť krajšieho ocenenia pre nás pedagogických pracovníkov školy. Od 1.9.1989 do 28.11.1994 tu pôsobil vo funkcii zástupcu riaditeľa inžinier Jan Bánovčan. Citujem: boli to pekné aj ručné roky, prvé domáce prípravy, prvé vyučovacie hodiny, prvé triednictvo, prvé rodičovské združenie, prvé exkurzie v Čechách aj na Slovensku, prví naši študenti stredoškolskej odbornej činnosti, ale aj prvá komplexná inšpekcia, prvé dotyky s demokraciou, prvé kontakty so zahraničnými školami, previerky federálnym ministerstvom vnútra a tak ďalej. V roku 1990 sa stal riaditeľom Stredného odborného učilišťa lesníckeho v Tvrdošíne inžinier Ján Dvorčák. Doktor Ján Dvorčák mal ten vzácny dar, že dokázal počas bežných rozhovorov len akoby mimochodom veľmi pútavo rozdávať hlboké znalosti o oravskej prírode, jej krásach či histórii. Dnes je zo školy moderná vzdelávacia ustanovizeň, životom pulzujúci pomník doktora Jana Dvorčáka. Nebyť Janka, už tu nie sme. Bol to on, kto úspešne odvrátil snahy o zrušenie školy v polovici 90. rokov, keď si na ministerstve vydúpal rozšírenie štúdia o nové odbory a nadstavové štúdium. Zaspomínal si inžinier Karol Košova. V roku 1994 škola nadobudla budovu pozemných stavieb na Medvezí, v ktorej vznikli dielne na ručné opracovanie kovov a dreva. Ďakujem Františkovi za približenie prvých 10 rokov existencie našej školy a dovoľte, aby som na pódium pozvala našich žiakov, heligonkárov, ktorí si pre vás pripravili hudobný pozdrav.
druhé desaťročie. V roku 1995 bola vypracovaná projektová dokumentácia na prístavbu a rekonštrukciu domova mládeže a výuka bola rozšírená o nový dvojročný denný nadstavbový štúdijný odbor lesné hospodárstvo. V roku 1996 sa započalo so stavebnými prácami na prístavbe a rekonštrukcii internátu a bola vykonaná plynofikácia dielní v Tvrdošíne, čím sa podstatne uľahčilo vykurovanie dielenských priestorov. V roku 1997 v zvárackej škole bolo rozšírené oprávnenie o zváraciu metódu ZG1, zváranie plameňom a rezanie kyslíkom. Začala sa podnikateľská činnosť na základe živnostenského listu. Rok 2001 v tomto školskom roku ako prvá novú prístavbu na prízemí vyskúšala prvá C trieda s počtom žiakov 30 v štúdijnom odbore lesné hospodárstvo a mechanizácia poľnohospodárstva a lesného hospodárstva. Rok 2004 v snahe rozšíriť kompetencie absolventov získaním oprávnenia na obsluhu lesného pásového vyťahovača pri sústreďovaní dreva sa vozový park rozšíril aj o tento stroj. Ďakujem za oživenie spomienok na dianie na škole počas ďalších 10 rokov a poprosím našich žiakov o ďalší hudobný pozdrav v podaní Gorálskej muzičky. Rok 2005. Na škole bol otvorený prvý štvoročný študijný odbor operátor lesnej techniky, do ktorého bolo prijatých 23 žiakov. Na starej budove školy, internáte, bola obnovená a zateplená fasáda, vymenené okná, opravené balkóny. Celá budova aj s prístavbou tak vytvorili jednu ucelenú školskú budovu. Rok 2007. Vzdelávanie na škole bolo rozšírené o ďalší trojročný učebný odbor Tesár, do ktorého nastúpilo 10 žiakov. V roku 2008 spomeniem ďalšie voľnočasové aktivity našich žiakov. Medzinárodný turnaj vo futbale Vzenec, Česká republika, 3. miesto. Medzinárodný turnaj v nohejbale Tvrdošín, 1. miesto. Medzinárodný turnaj v nohejbale Biela, Česká republika, 1. miesto. Rok 2009. A máme opäť nový názov Stredná odborná škola lesnícka. Ako sa hovorí, do tretice všetko najlepšie. V roku 2011 bol poverený vedením Strednej odbornej školy lesníckej v Tvrdošíne inžinier Karol Košovan. Škola naďalej spolupracuje s odbornými lesníckymi inštitúciami a lesníckou prevádzkou s Národným lesníckym centrom vo Zvolene
a s lesmi Slovenskej republiky, so štátnymi lesmi TANAPu, s urbármi obci na Orave. V roku 2012 je poverená vedením Strednej odbornej školy lesníckej v Tvrdošíne inžinierka Renáta Rendeková. Škola sa zúčastnila na výmenných stážach v rámci 2 projektov v programe Leonardo da Vinci Mobilita žiakov. Rok 2013 s cieľom zvýšiť uplatnenosť našich absolventov na trhu práce sme zakúpili za podpory sponzorov vývoznú kolesovú súpravu na obsluhu, ktorej naši žiaci získavajú oprávnenie. V tomto roku bol za riaditeľa Strednej odbornej školy lesníckej v Tvrdošíne vymenovaný inžinier William Gerčák. Zapojením sa do národného projektu Elektronizácia vzdelávacieho systému regionálneho školstva sme vybavili jednu učebňu interaktívnou tabuľou, dataprojektorom, notebookom a reproduktorom súpravou. Rok 2014.
Po naplnení zámerov a cieľov v projektových mobilitných aktivitách, odborných stážach bola podaná prihláška na zapojenie sa do programu Erasmus a aj vďaka jej kvalitnému spracovaniu, hlavne zo strany projektového manažéra inžiniera Petra Kompana, bola schválená, čím bola otvorená cesta k realizácii ďalších odborných stáží žiakov aj zamestnancov školy. Začala sa výučba v novom štvoročnom štúdijnom odbore mechanizácia pôdohospodárstva. Rok 2015 vozový park autoškoly sa rozrástol o ďalšie 2 nové fábie. Za pomoci zriaďovateľa bola v 2 etapách rokov 2015 a 2016 realizovaná rekonštrukcia strechy na budove školy, a to kompletnou výmenou krytiny, montážou lapačov, snehu a rekonštrukciou odkvapového systému. Rok 2016 škola ako osvedčený realizátor mobilitných stáží bola úspešná pri získaní karty a mobility, čo umožnilo jednoduchší spôsob podávania prihlášok na splnenie zámerov účasti 118 žiakov a 10 zamestnancov počas 5-ročného obdobia platnosti tejto charty. Rok 2017. V škole zavádzame elektronickú triednu knihu s využívaním ASC agendy. V spolupráci s podporou zriaďovateľov sme pre lesnícke činnosti zakúpili v roku 2017 lesný kolesový traktor LKT 81 ITL. Autoškola povinne prechádzala na nový systém evidencie odučených hodín, vrátane praktických jazd uchádzačov o vodické oprávnenia. V snahe pokračovať vo vydávaní oprávnenia na obsluhu lesného pásového vyťahovača pri sústreďovaní dreva sa obnovilo technické vybavenie a na základe odsúhlasenia nákupu z vlastných zdrojov bol obstaraný nový lesný pásový vyťahovač MK18, ktorý nahradil dosluhujúci lesný pásový vyťahovač. Po dlhoročnej spolupráci so štátnym podnikom Lesy Slovenskej republiky Odštepný závod Námestovo pri organizovaných drevorúbackých súťaží Oravský pohár bola zorganizovaná spoločná súťaž profesionálov a žiakov lesníckych škôl s cieľom ponúknuť verejnosti a samotným súťažiacim úžasné zážitky zo zápolenia pri naplňaní myšlienky prepojenie teórie s praxou pod názvom Vzdelaním v profesionalite. Rok 2021. Po 20-ročnej snahe o prevod správy bývalej kotolne došlo v roku 2021 k naplneniu tohto zámeru a objekt kotolne v dezolátnom stave prešiel do správy Strednej odbornej školy lesníckej. Obnovila sa počítačová učebňa o 19 nových počítačov a jeden základný počítač. Majstri odbornej výchovy vyrobili stoly na ich umiestnenie a svojpomocne ich osadili. Rok 2022. Obnovila sa ďalšia počítačová učebňa o 18 nových počítačov a jeden základný počítač. Počítače boli nainštalované svojpomocne, stoly boli vyrobené majstrami odbornej výchovy. Rok 2023. Zapojením sa do národného projektu EDIT 1 škola získala 15 notebookov, 3 počítače a 21 tabletov. Rok 2024 realizovala sa oprava odsávania vo zvárackej škole, montáž nového filtračného zariadenia, nových rozvodov, napojenie rekuperácie, úprava polohovania upínacích zariadení. Na prepravu žiakov a potrebného vybavenia používa škola aj vozidlá občianskeho združenia Lesník na základe uzatvorených nájomných zmluv. Svedectvom toho, že škola vychováva odborníkov a profesionálov na slovo vzatých, sú úspechy našich absolventov na slovenských a svetových šampionátoch. Naša škola sa pravidelne zúčastňovala a aj v súčasnej dobe sa stále zúčastňuje súťaži zručností stredných odborných lesníckych škôl, na ktorých sa naši žiaci umiestňujú poväčšine na prvých priečkách. Dosahované výsledky sú dôkazom odbornosti a profesionality výučby a šikovnosti našich študentov. Drevorúbač junior a opravár junior 2024 Tvrdošín, drevorúbači Adam Kurek, Šimon Sunega prvé miesto
opravári Florian Babečka, Štefan Bejdák, majstrovstva Českej republiky s medzinárodnou účasťou žiakov stredných odborných škôl lesnických so zameraním v práci s motorovou pílou, Křivoklád, Adam Kurek, Simon Sunega, 10. miesto. Čo ponúkame? Naša škola ponúka odbory žiadané zamestnávateľmi lesníckeho, strojárskeho a poľnohospodárskeho zamerania. Absolventi sú pripravení uplatniť sa na trhu práce ako samostatní pracovníci. Študijné odbory sa ukončujú maturitnou skúškou, v niektorých absolventi získavajú aj výučný list. Aký väčší alebo lepší dar môžeme dať svetu ako to, že vyučujeme a vzdelávame mládež? Jan Amos Komenský. S úctou a uznaním pozerám na všetkých bývalých pedagogických i nepedagogických zamestnancov a študentov, ktorí písali stránky histórie našej školy. Na záver mi dovoľte zaželať nám všetkým veľa zdravia a úspechov do ďalších rokov a vysloviť nádej, že naša škola bude aj v budúcnosti vychovávať a formovať ďalšie a ďalšie generácie študentov dobre pripravených na svoj profesijný, ale aj osobný život. Ďakujem veľmi pekne za priblíženie posledného 10-ročia fungovania našej školy a oživenie našich spomienok a zároveň mi dovoľte na pódium pozvať pána riaditeľa na odovzdanie ďakovných listov. Vážení a milí tu prítomní, po takej prezentácii, ktorá myslím dostatočným spôsobom zdokumentovala to dianie v našej škole, ale náš ďalší program bude s vašim dovolením pokračovať odovzdávaním a odovzdaním ďakovných listov pre ľudí, ktorí boli pri zrode tejto školy, ktorí ju viedli, ktorí vlastne naplňali ten zámer o existenciu tejto školy, ako aj ďalším zamestnancom našej školy, či už súčasným, alebo ktorí odišli do dôchodku a taktiež aj úspešným absolventom našej školy, ktorí dosiahli úžasné výsledky na majstrovstvách sveta a v rebulúvackých súťažiach. Preto by som poprosil pani delegovanú zástupkyňu o prevzatie ďakovného listu. Ďalším takýmto vzácnym človekom je doktor Milan Mikláš, CSC, bol tu a stál pri zrode našej školy. Pán inžinier Ivan Šaško, primátor a tvorca myšlienky založenia tejto školy, bakalár Jožko Krajčí, prvý vedúci. Pozývam na pódium pani magistru Zdenku Dvorčákovú, manželku nebo nášho pána rejiteľa Janka Dvorčáka. Odovzdáme ďakovný význy memoriám. A ďalej sú to ľudia, ktorí boli poverení vedením a viedli našu školičku v určitých časových úsekoch. Je to inžinier Karol Košovan a pani inžinierka Renáta Rendeková. Za tie roky. Ďakujem. Spolupráce iba pre ľudí, ktoré si nechce si páčiť.
Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči na svoje miesto. Majstri sveta. Dovoľte mi ešte za nás zamestnancov poďakovať aj nášmu pánovi riaditeľovi za jeho prínos pre školu za posledných 12 rokov. Ďakujem, neočakávané prekvapenie. Chcem teda poďakovať určite všetkým vám,
tí, ktorých vy, vážené publikum, nevidíte, ktorí si sa odprezentovali v rámci tých vystúpení, myslím, tých žiakov. A teraz vidím, a ja som presvedčený a vždy žijem v tom, že mám úžasných ľudí, mám úžasných žiakov v našej škole. A dneska to bolo odprezentované v tej plnej kráse a milé prekvapenie aj z pohľadu ako riaditeľa na pohľad na zamestnancov, pohľad na žiakov. Dosahujeme, myslím, adekvátne výsledky a keď sa budeme tešiť podpore aj kompetentných orgánov, aj vás, ktorí ste boli pospomínaní v rámci tohoto nášho programu, tak vážení hostia. Ďakujem pekne všetkým ľuďom dobrej vôle, že sú zdar. Poďakovať za to, že sme celým týmto programom sprevádzala, že sa tak pekne pripravili. Teraz si spoločne zaspiame lesnícku hymnu. Prajem vám pekný deň ešte. Yes,